ideš. Pravá, pravá jedna, 30, do pravej 2, 30, ľavá 3, trocha reš, 50, do pravej 2, do ľavej 3, do pravej 2, 3, do ľavej 2, 1, 2, dole, 2, 1, 2, 100, do pravej 2, reš, 50, do pravej 1, 100 bude retardér. Za ním 150, 150, do pravej 1, 250, ľavá 3, 150, ľavá 3, počkaj, ľavá 3, do pravej 1, odboč. Dobre, toto je odboč. Odboč. Do ľavej 3, no, kde som? Pravá, retardér, odboč, ďalší retardér. Odboč, ďalší retardér. Do pravej 2, 3, 100, ďalší retardér. Áno. Sto, do pravej 1, ďalší retardér. Otrol som po losu. Aha. To húčalo, dobre, poď, nevadí. Ďalší retardér, do ľavej 1, do pravej, do ľavej 1. Jeb na to. Musím dať pozor na brzdy, bo otrol som po losu. Prednú ľavú podľa mňa. Hej. Čo tu je? Nevieš čo? Retardér. 150. Nemáme polos. Do pravej 3. To. Do pravej 3. Lava 3, 1. Na konci odbož do ľavej 5. 80. Odbož do ľavej 5. Odbož do ľavej 5. 80 na horizont. Horizont 30, pravá 1. 30, ľavá 2, 2. Full. 50, do pravej 1. Pretože neviem full, vieš, lebo nemám polos. Do pravej 1. 80, ľavá 2 plus. Do pravej 2, ľavá 2, do pravej 2. 250 retardér. 250 retardér. Aho. Za retardérom 200, do pravej 2 plus, húb, pravá 2 plus, húb, za tým 30, do pravej 1, do ľavej 1, ďalej, poď, 100, do ľavej, pravej 1, ľavá 1, 200, do ľavej 1, bude retardér. Za retardérom 150, do pravej 5, 50, pravá 2 full, 150, do pravej 1, za ním 50, ľavá 3, to je tá, áno, ľavá 3, pravá 3, 200, ľavá 3, pravá 3, 200, do ľavej 3 nereš. 80 bude ľavá 4 most. To je ešte ďalej. Ešte ďalej, áno. Tuto 80, ľavá 4 most. 150 bude retardér. Oh. 150 retardér. Pravá 1, 2. Do ľavej 2, 2, trocha reš, 50, pravá 4 plus, nereš. 200 cieľ. Dávaj mu. No môžem, nemám polos. Dobrá, nemám polos. No, dobre. Stop.
Otrov, buď peru, alebo polosu, Otrov. Pre, podľa mňa...